Predstav si, že práve teraz dostaneš telefón od NASA. Haló? Haló, vybrali sme si práve teba na prvú misiu človeka na Marse. Počkať, je tu jeden problém. Cesta späť neexistuje. Cesta na Mars by trvala približne 6 až 9 mesiacov. Bol by si napchatý v malom priestore a možno by ti z toho preplo. Keď sa niečo po ceste pokašle, tak ti nikto nepríde pomôcť. A aj keby sa nepokašľalo, bolo by to veľmi, veľmi kruté. Keď pristaneš na povrchu, Zem už pravdepodobne nikdy neuvidíš. Tvoja rodina ostane opustená a ty možno zomrieš na planéte, kde sa ešte nikdy nikto nenarodil. Ale zároveň sa tvoje meno zapíše do histórie. Bol by si medzi prvými ľuďmi, ktorí prispeli k vytvoreniu druhého domova na inej planéte. Každý deň by si sa pozeral na oblohu a videl malú modrú bodku. Celý ľudský svet v jednom maličkom bode. Na Marse nie sú oceány, nie sú tam stromy, nie je tam zvuk života. Len červený prach a nekonečné ticho. Podľa vedcov bude prvá misia na Mars možno naozaj jednosmerná. A úprimne, čím viac o tom rozmýšľam, tým viac pochybujem, že by niekto z vás na to povedal áno. Išli by ste na Mars, ak by cesta bola iba tam a nevrátili by ste sa nikdy na Zem?